Čau. Nedávno vyšla nová verzia 1.19 a ja ako profesionálny Minecraft hráč som sa rozhodol, že vyskúšam speedrun. Teda skúsim hru vyhrať čo v najkračom čase. Nebudem to ďalej zdržovať a poďme si rovno vytvoriť svet. Takže single player, dám si občasnosť na hard, nech tam trošku ťažšie. Tuto asi nič menej nebudem a dám to rovno vytvoriť. No dobrá, ešte som speedrun na tejto verzii neskúšal, ale tak myslím si, že mne ako skúsenému hráčovi to nebude robiť žiadne problémy. Tak uvidíme. Počkáme si, než sa to načíta, keďže to celkom trvá, ale tak časovať sa aj tak spúšťa, až keď sa spálnem, takže to nejak extra nevadí. No dobré, ukáž, čo máme za svet. O, dedina. Tak tomu celkom šťastie. Dobre, ideme rovno vybrať tieto domčeky. Čiastka nice. Look, power, no power 1 super. Tak to je celkom malá šanca, že sa mi toto stane. Ale dobré, idem ďalej ešte vybrať tieto ostatné domčeky. Tu nič. Tiež nič. Ani tu. Som posledný mohlo byť. Tak nie. No dobré, skúsim preplávať toto jazierko a teraz by som sa mal asi sústrediť na to nájsť lavové jazero alebo po prípade hrubineť portál, aby som sa vedel čo najrýchlejšie dostať do endu. Tá, do nedru, pardon, jasné že. Potom by to ešte možno chcelo nejaký dobrý spawn na fortresku, možno ešte čo aj bastion alebo také niečo. A nie, padám. Stronghold, no to aké je pravdepodobné, že sa ti toto stane? No dobrá, ešte tu čestka. Oko v čestke? No tak to je šanca asi 1 to 7.5 triliónom, že sa ti to dostane. No dobrá, rýchlo si tu aktivujem portál, poklikám nejaké tie páčky a skáčem rovno do endu. Á, som pod ostrovom. Nevediac, že mám tie bloky. Sa tu rýchlo vystaviam. Nebudem asi ani nič držovať, rýchlo hodím perlu. A by som sa vedel čo najrýchlejšie dostať na stred. A kde je drak? Mohol by sa ukázať. A tu je. Ako strelím. Jedna. Pôjde ešte jednu. Tak a padol. Drak je mŕtvý. No dobre, toto akože... Toto vyzerá celkom dobre. Možno aj svetový rekord by som týmto mohol pokoriť. Ešte budem musieť rýchlo počkať, než sa úplne zabije. Rýchlo. Poď. A skúť do portálu. Yes. Mám to. No dobre, pozerám, že 27 sekúnd to by mohol byť aj rekordný čas. Idem pozrieť jasne, že leaderboardy a keď takto tam skúsim poslať ako oficiálny speedrun a možno takto o týždeň, alebo keď to tam už nahrajú oficiálne, tak ma ho vidíš na prvom mieste teda medzi tými profesionálnymi speedrunmermi. No nič, ja ti teda ďakujem, že si pozrieť toto video. Ak ťa bavilo, daj like, odber a ak si myslíš, že je to fake, tak nemáš pravdu. Zatiaľ čau.